či to teda skúsime ešte dokončiť, alebo tá mašina je zo základne, ale neviem. Skúste to, dievčatá, teda. A je to vyřízený. Opět další neúspěšný zásah. Pojďte podpořit obrovským potleskem. Presne tak, zatleskajte. Děvčata to potřebují. Ja neviem, ale v poslednej dobe som vám možnosť vidieť podobnú vec, ktorá sa stala aj teraz. Dosť často sa to normálne deje, keď je ten vrtlákový ventil a keď nie je tá poistka na tom bečkovom spoji aj oproti, tak sa veľmi často toto stáva.